téma Záhodom listu. A vlastně, aby som vás s týmto chcela asi privítať na výstave, ktorý ste si asi väčšina z vás mohli pozrieť a volá sa Aj malé rozhodnutia môžu zmeniť svet. Vlastne túto výstavu pripravila Librária, Informačné centrum globálneho vzdelávania a vlastne vždy každý mesiac putuje do nejakého iného mesta alebo na iné miesto v rámci Slovenska a jej cieľom je v podstate poukázať na to, ako konzumenti sa správame a akým spôsobom tie naše rozhodnutia ovplyvňujú nejaké veci, ktoré sa na našej planéte dejú. Pretože vlastne Informačné centrum globálneho vzdelávania poukazuje na globálne témy alebo také okruhy, ktoré sa týkajú našej zeme, života na našej zemi. A vlastne robí rôzne informačné aktivity a táto výstava vlastne je jednou z nich. Teraz si asi dám ešte chvíľočku čas, kto si to nepozrel, môžete si pozrieť tie zvyšné plagáty alebo fotografie. A potom máme prichystených pár aktivít, ktorý bude vlastne robiť Andrej Návojský, tým toho predstavím s nadáciou Milana Šimečku. Vlastne je to taký, ako som povedal, dosť odborník na globálne vzdelávanie. Súčasťou tých aktivít bude aj nejaká ochutnávka čokolád a takých vecí. A v podstate nebudú trvať dlho, možno tak pol hodinku. A ak vás to nejak nabudí, tak bude skvelé, keď budeme môcť podiskutovať o tom, lebo vlastne našim cieľom nie je priniesť nejaké odpovede na to, že aké tričko si mám kúpiť, alebo aké tenisky si nemám kúpiť, ale skôr sa nad tým kriticky zamýšľať, že vlastne, že nakoľko je to naše správanie v tom obchode pred španielskými, africkými a slovenskými paradajkami automatické, alebo uvažujeme o tom, a keď uvažujeme, tak aké faktory vlastne do toho vstupujú.